Pri prihlásení do sociálnej poisťovne, poznáte všetci, registračný list sa dáva. Už pri prihláške do sociálnej poisťovne, už v tej prihláške sa uvádza, že či ide o zamestnanca s pravidelným mesačným príjmom, nepravidelným mesačným príjmom, prípadne dohodára. Tuto treba povedať, že u dohodára nerozlišujeme pravidelný a nepravidelný príjem. To sú 3 osobitné kategórie. Čiže mám dohodára, tam ma nezaujíma, že bude odmeňovaný raz za pol roka alebo každý mesiac. To je dohodár, prihlasuje sa ako dohodár. A potom máme teda zamestnanca s pravidelným, nepravidelným mesačným príjmom. Ak niekto zmení ten spôsob odmeňovania, zmení sa mu zmluva, že doteraz bol odmeňovaný mesačne a teraz bude už štvrťročne napríklad, v takom prípade je potrebné urobiť v sociálnej poisťovni vlastne nie že zmenu, ale normálne odhlásiť zamestnanca s pravidelným príjmom, prihlásiť ho ako zamestnanca s nepravidelným príjmom, alebo teda naopak. V zdravotnej poisťovni, keď nám príde zamestnanec, tak ho prihlásujeme na tom hromadnom oznámení pod kódom 2, kód 2, začiatok a kedy vlastne to zamestnanie začalo. S tým, že vlastne toto hromadné oznámenie alebo toto oznámenie musí byť realizované do 8 dní po prijatí toho zamestnanca od vzniku právneho vzťahu. U tých zamestnancov ale s nepravidelným príjmom po tom 1. októbri je zmena v tom, že týchto prihlasujeme pod kódom 2Y. Na základe toho metodického usmernenia, čiže ak ho prihlasujeme len na ten jeden deň v tom mesiaci, na konci mesiaca, prihlasujeme ho pod kódom 2Y. Čiže ak som vravela, že bude mať fyzicky vyplatenú odmenu v novembri, tak prihlasujeme ho s kódom 2Y začiatok k 31. októbru a 2Y koniec 31. októbra tiež. Ešte je tam taký pokyn, že toto musí ísť na jednom hromadnom oznámení. Aj ten začiatok, aj koniec. Musí to ísť spoločne.